Nechcete to uviezť niekto iný? Ne, to je akože môj YouTube. Je to tvoj YouTube kanál. Je to tvoj YouTube kanál. Dobre, takže ahojte. Paula. Vítajte pri novom videu. Dneska tu mám so sebou Rastia, našu obeť, a Kuba. Pripravili sme si rôzne žele s rôznymi príchuťami, ktoré postupom videa uvidíte. A Rastio ich bude so zakrytými očami ochutnávať a hádať, že akú príchuť má toto žele. Dámy a páni, nastala prvá dilema. Neviem, ako sa robí želatina. Musíme vymyslieť alternatívu. Hugo, čo si o tom myslíš? Okej. Haló, Zolinka. Haló! Áno. Škového alebo kryštálového cukru? Ani ja želatinu neviem robiť. Došli sme na to. No vyzerá to zaujímavo. Uvidíme. Teší sa, Rastio? Áno, poďme na to. Ale bojím sa trochu. Ale každopádne, máme tu nachystanú takto misku, z ktorej si Rastio bude losovať číslo. Želatiny sú zradené od 1 po 10, 1 najlepšia, 10 najhoršia. A máme tu ešte aj papierik, kde budeme zapisovať, koľko bodov má Rastio a koľko bodov my, aby sme na konci vedeli bonus rozdeliť pre toho, kto bude mať najmenej bodov. Určite. No ešte tu máme aj takúto misku, do ktorej Rastio môže vypluť, keby mu to nechutilo. Teším sa. Ale to sa podľa mňa nestane. Či? Rastio, zaviaj si oči, máš tu čest. Idem na to. Som tak zvedavý, to sa strašne bojím. Inak toto si asi daj hore, že to tak blbosť, akože nič nevidíme. No áno, Ale jak bude nemusíš, yes. Takže môžeme dať preč tieto vankúše. OK, fú, to vyzerá výborne. No, Rastio, No. tak losuj si. Tu máš misku, tu. Dobre. No. Čo máš za číslo? O! Ok, Rastio, ty si šťastko. Ukazujem to na kameru? Áno. Áno. Daj to bližšie ešte. No, dobre, takže jednotka. Tam by si ani Jednotka. nemal cítiť tú vôňu moc, takže... O, to je aké dobré! Okay, Toto podľa mňa aj celé zješ, toto si podľa mňa, že odložíš aj. Dáte mi lžícu? No. Tu máš, nech sa páči, Čo lyžíce. robí? A tu je tanier pre teba, je to v strede taniera. Počkaj, chyť si druhou rukou. Tu je tanier a je to v strede taniera. Počkaj, to je takýto. Môžeš si to chytiť aj rukami, keď chceš. Akože kľudne. Ó, to úplne dobre vyšlo. OK. Počkaj. To je aký veľký bajt, to asi neviem, počkaj. Ja sa bojím. Akože podľa mňa to neuhádneš, ale... To je dobré. Ale... Musím mať ďalší bajt. OK, takže čo to teraz je? Chutí to proste jak niečo červené, ale neviem, akože... Je to strašne dobré proste. To si užij, lebo si vyťahol ten najchutnejší zatiaľ. Super. Není to nejaký sirup proste? Že sirup? Malinový sirup? To je tvoja finálna odpoveď? Asi hej, že malinový sirup. OK, tak je to Hell Energy Drink. A je to Black Cherry príchuť. Čo? No, kámo, počkaj, ja chcem ochutnať, ja chcem to tak A ja? ochutnať. Môžeš si losovať ďalšiu. Poďme na to. Ešte kúsok. OK. OK. Ukáž Dobre, na kameru. číslo... Aj, sorry. Ne, zle. Takto. Číslo 3. Číslo 3. Takže to je tiež jedna z tých lepších, ale... No. To čo bol za zvuk? Dámy a páni, to čo bol za zvuk? Rastio, z tohto by si to mal zobrať do ruky a odkusnúť si aspoň, takže... Čo? Počkaj, to čo znamená? Takže to má normálne... No asi to pikapne normálne, no. A odkusni si. Oh shit, to je teplé. Blablabla. Nech ti chutí. Ja Ty sa to cítiš? pokrcám. Nie, ale proste... To nemôžeš takto, hej, odkusni si.
Počkaj, tu ti odpadla také jedna časť dobrá. Tuto si daj. Tuto ti odpadla jedna časť. Tuto, pozri. Cítiš to? To je strašne To zvláštne. si daj, kámo. Ježiš, to si daj. Prosím, ne. To je strašne divné. Tuto časť, čo tu je, si daj. Nedám si ju. Tak, na prehodnú. Daj prvú pičovinu. Daj sa prehodnúť. Keby som to mal opísať, tak som cítil niečo banánové a to ma extrémne odradilo od všetkého tohoto, lebo proste to chutilo úplne jak nejaký banánový puding v tom. Úplne, totálne. Banánový puding je tvoja finálna odpoveď. No, tak mi to chutilo najviac, jak banánový puding proste. Kámo. Dobre, tak bola to mozzarella. Ja mám asi problém. Hej, je ti zle? Chceš vodu čistú? Hej. Môžem si Môžeš si- oslovať. Hej, môžeš losovať. Dobre. OK. Ukáž. 4. Dobre, to ukážem? 4, hej. Chceš to rukou alebo lyžičkou? Ja Ako neviem. chceš? No, už mám zalepené ruky, tak No, ja dobré. sa lyžičkou. Si povedal, že lyžičkou. Ináč tým, že mám zalepené ruky, tak asi lyžičkou. Hej. Toto je podľa mňa dosť dobrá príchuť. Ja to aj ochutnám. Ja Potom. neviem. Ja ne. Ja mám to Toto mi chutí proste iba ako cukor. Že keby to bolo normálne želé, iba s cukrom. Ale určite to není, že zlé. To by som Ne, nepovedal. toto je dobré celkom. Prečo sme to dali na 4? Mohol by som to očúkať? Hej, môžeš, no. Môžeš. To tiež tak mliečne vonia, jak keby. Nie je to nejaké, že marshmallow? No, skús, bol si krok veľmi späť. blízko. Takže krok späť. No, že jak to vonia. To trochu vonia ako puding. Normálne ako urobený puding. Dobre. Typnem puding. No. Ne. Je to mlieko proste. Mlieko. Ty si ešte aj, že mliečne to vonia, proste úplne si bol takto blízko. Sakra. Ale akože teraz si vytiahol také, čo sú dosť ťažké rozpoznať, ale sú tam také, čo ti, že hneď napadnú podľa mňa. Alebo ťa hneď napadnú. No, tak to možno. Dáme niečo živé. Kamo, dáš si? Kto to chcel? Sorry, ja Juraj mi tam v pozadí ukázal Ty iba, si že... to mohol kľudne povedať inak. Ťa nevidí, kámo. Jaj? Že tá desina ani není tak zlá. On sa tam je oveľa horšie. Áno, desina je mimo Super. prekvapenie. Teším Čiže- sa. Teším sa, úplne sa teším. To už záleží od toho, čo ty preferuješ, ako to máš rád, vieš. OK, to bude jedno z tých horších podľa mňa. Počkaj, tak. Aha, Je to číslo 7. to je šťastné číslo. Oh, man! Sorry, chat. To prečo si tak zdvihol? OK, tak toto... Chceš No. lyžičku teraz? Máš to pred sebou a Ja hodila by neviem, sa ja ti sa proste lyžička. bojím. Dobre, dám ti lyžičku. A pri tomto si zapchať nos. Hej, asi čím najmenej dýchaj. OK. Môžeme ísť na to, hej? Budeme ti veriť, že Nie. nedýcháš, hej. Počkaj. Dajte mi chvíľu. Ja to cítim ináč. On to dá. Počkať. Toto je slepačia polievka? Si veľmi blízko, lebo má to veľmi identickú, proste Kamo, ty Si si v myslíš, tej že by sme kategórii. uvarili slepače polievku? si v tej kategórii úplne. Dobre. No chutí mi to jak tá zelenina v tom vývare proste. Ale to jak by ste tam dostali proste. To neviem, aký hnusný vývar si musel jesť. Skús to ovoňať. Ale neviem, že či ti to pomôže. To vonia úplne jak sojová mačka. Totálne.
Je to sojová omáčka? No, je to Maggi. Jasné. Ale ja by dáme som ti to gól. uznal, hej, toto ti uznáme. Ale So úplne... fakt close. Dobre. Ale inak to nebolo až také zlé. Mňa napríklad tá mozzarella vadila viacej. Hej. No, Môžem to? ukáž na kameru. Takto? Áno, a Ne. teraz si ukázal nekonečno. 8. 8. Je to tak. Chceš lyžičku? Nie. Je to tvoje. Máš to tam. Poďme na to, dámy a páni. Lepšie tak z vrchu, keď si odkusneš, lebo tam Ježiši Kriste. tam je To to- čo je za konzistenciu? Ukáž? Môžem to skúsiť? To je vrúbkované. Oh shit. No, No, neviem, na či vrchu- tam z vrchu by som to odkusal. Ne, tak akože daj si trochu aj z toho vrchu, lebo tam je prevažne najviac tej chuti, vieš? Takýto No, takto obložený chlebíček som si spravil. Preboha. To je vôbec jediteľné? No, akože... Ale raz som si bajtni proste. Jakže normálne si bajtni. Však si odkusal. Tak sa dokrcám. Preboha. To je aké slované. Vodu? Misku? Daj mu misku. Ale ak budeš veľa dávať, tak musíme ísť pre novú misku. Neviem, kde je. Je skoro plná tá miska. Že nejdeš grcať, ne, alebo tak niečo. Čo to je? Ja aspoň? mám tip. No. Mám tip, No. lebo toto mi nepríde ani jedle. No, Nie je to mačacie žrádlo? Actually, mačacie žrádlo malo byť prvá varianta a nakoniec sme to nahradili týmto a Hej, je to hej, hej. jedlá soda bicarbona. kámo, mažace jedlo. Či ti... Úplne mi to chutí. Dobre, dobre. OK, už ani toto nejde. Dobre, ukáž na kameru. Takto. Ne, ne. Takto. Pečka. OK. Čo sa smejete? Neudržalo to ten tvar žele, by som povedal. Ježiši Kriste. Toto určite je s lyžičkou, určite je s lyžičkou. Zapchaj si teraz nos, teraz nedýchaj tiež, lebo toto uhádneš a potom môžeš sa nadýchnuť. OK, dobre. Tu máš lyžičku a Pomáha to. odporúčam Dobre, to počkaj. tak nabrať, že jak keby ješ kašu. No to je jasné. To je škorica. Akože ja milujem škoricu, ale toto tebe je... Ok, Rastio, za to, Tebe šibe? za to, že si to uhádal na prvý pokus, máš pík toho, že sa môžeš pozrieť, jak to vyzerá. Áno, pozri sa, ale nepozeraj sa smerom doprava. Ok, Rastio. Máš dvojku. Dobre, toto actually môže byť možno, že aj ešte lepšie než tá jednotka. OK. Tak to sa možno aj teším, konečne. A to tiež by si mal uhádnuť, teoreticky. Neviem, jak to bude chutiť tej želatine, No ale... akože, to je dosť aromatické, to ti možno trochu pomôže. OK, tak to Alebo bude nie to fakt veľmi dobré. Alebo zapchám nos. Nemusíš podľa mňa zas... Typek tance. Chceš aj lyžičku, či? Teraz Z budem... tohto si môže dať veľký bite, kľudne, je to fakt dobré. Nonšalantný. My sme to úplne papali. ňam. To si ja dám. Toto je fakt dobré. Ja mám úplne strašne konkrétny tip, ale ja neviem, či je to proste Tak správne. skús iba povedať, že čo si myslíš zatiaľ. No zatiaľ, čo si myslím, hej, určite cítim metu. Určite cítim limetku trošku. Kvapka ti na gatie. Sorry. Čakaj, keď si roztrháme. To nie je ten tanier, lebo rej to práve je. Cítim metu a limetku. A teraz čo to je? Nechcem dávať tip, že meta. Určite je to niečo tekuté, proste konkrétne.
Nie je to ten proste mochitový relax? Úplne presne. Toto Je bol to môj on. prvý, Je úplne to konkrétny, úplne- ja som hovoril, že konkrétny typ, ale toto, úplne mi to tak chutí proste. Daj Á. misku. To daj do misky tej, že sú kde bordel. Trafil som? Ne, napravo. Aha, Dobre, už máš len, že priemerné, nechutné a najnechutnejšie. super. OK, Okay. to je dvojciferné číslo. Je to číslo 10. Áno, áno. Neviem, jak to mám, ale dobre. Dobre si to ukázal. To je dosť aromatické, No, takže to by si nemal. OK. Už teraz si ho A to zapnem. aj tak budeš cítiť hneď, ak si to dáš, podľa OK. mňa. Nech sa páči, Lejža. No je jasné, to je určite káva. Je to tak, je to káva. A Ale- chutí to dobre? Nie. Máš len dve možnosti. No, losuj si. Jednu zlú, jednu horšiu. Čo je vlastne hento? Pardon. Ja úplne som zabudol. Ok, to je tá Aha. lepšia. To je tá lepšia z nich. To je To chili, fakt to je budeme chili, mať. podľa mňa dobré To celkom. fakt budeme mať tú najhoršiu na záver. 9. Je to tvoje. Chceš lyžičku Si to znovu? si tiež môže dať väčší bár, není to zlé. A zapchaj si asi nos, lebo ja Hej, už to to teraz určite. cítim. Aj ty to cítiš už, ne? Trošku, ale netuším. Že dobre, fakt, že netuším. Tak zapchaj si nos znovu, ale... To bude chutiť. To je definitívne chlast. Určite. To chceš celé potom, ne? Je to vodka? Je to tvoj finálny tip? Nie. Je to Jägermeister? To je tvoj finálny typ? Už hej. Áno. Tak je to koniferka. Je to Koniferka, je to koniferka. borovička, no. Zaujímavé. A tak- Fuj, ma to koplo. Ale najprv to chutilo celkom dobre a potom, že to je Hej, chlast. áno, To je proste presne, chlast. presne to kopnutie klasické. Teda akože je to všetkým jasné, ale môžeš si vylosovať ten posledný Čo papír. by Tak to aspoň mohlo byť? ukážem divákom. To je reálne fakt, že to je asi že to najhoršie. A to si musíš určite zapchať nos. Dobre to ukazujem? Ne. Tak, je to 6. Vlastne, lebo jednu možnosť to správne ukázať, lebo inak by si ukázal 9. Fuj. To prečo všetci krcáte? Je to tvoje, Rasťo. Dám ti lyžičku na toto. To prečo? To prečo proste? Tam, no, hej, dobre. Ježiši Ty už Kriste. to cítiš? Necítim Aj cez ten to, nos? ale toto je diabolská konzistencia. Akože. OK. Toto je rovno z pekla. To proste tam cítiš. Náhodou akože toto si daj kľudne veľký bite. Jakže? Že toto je dobré. Ale nedávaj si taký malý, kámo. Ne, dobrý si dal, dobrý, teraz máš dobrý na lyžičke. Počkaj, dám ti misku. Fuj, Máš odplný si do fuj, misky. fuj, fuj, fuj. Máš onu. Vy ste nechuťaci. Vy ste absolútne, ja neviem čo to je, ale je to nechutné. Určite to je nechutné, to je jedine čo viem. Chceš vodu? To má aký pán. Ja som sa inak aj postavil na chvíľu, lebo si vyzerá, že sa tu proste vykrcáš iba. Toto si netrúfam ani tipnúť, môžem to očúchať. No, akože keď to očukáš, to podľa mňa uhádneš. Podľa mňa ťa napne tiež, keď si k tomu čukneš. Fú, toto určite není nič jediteľné pre človeka. Nie je toto tuniak? Kámo. Tuniak? Je to tvoja finálna odpoveď? Je to moja finálna odpoveď. Sú to sardinky. Skoro! Takže ide bod nám. Hej, no. A Rasťo, tým, že vlastne máme viac bodov, teda konkrétne 6 a ty máš 4, tak ti zostáva ešte jeden bonusový. Možno ináč to, čo si mal teraz, bude aj horšie než to finálne.
Jakže? To si môžeš kľudne takto bajtnúť z misky. Hej, je to v miske. Takže si nemusela odhľadniť na ten tanier. No, Tak teda takže dobrú chuť. Posledná vec. Tu máš Ježiš. Fú, ja to cítim tej ryby ešte. No, Inak všade na cítiť ryby, no. Takú šťavnatú lyžičku. Takúto No stačí, to je v pohode. môže byť. Áno. Chceš skúsiť? To musíš prehltnúť, bohužiaľ, toto. To je ten Toto? bonus. Ja to pokrcam. Počkaj, pripravím tú misku. nepogrúcaš. Tu máš potom pod sebou, máš misku rovno, hej. Chceš tú misku? Dá si to? Hej. A vieš, čo to je? Ocot? Ne, ale inak to bolo dobré. Ne, nebolo. Môžeš sa dole oči už. Fuj. To čo je? To sú baktérie? Fuj. Čo to je? Neviem, čo To je tá koktejlová omáčka. Hodnoť Raste svoju skúsenosť a Vieš čo, akože skúsenosť 10 z 10 určite, ale chuť 0 z 10, akože. Niektoré boli dobré. To mojitové bolo super, to by som si dal znova, ale... V lete môžeme dať, že... takže teda najlepšie bolo mojito a najhoršie. Najhoršie určite tie sardinky. Toto a prekvapilo, toto chutilo tak kyslo, že možno ak sa to zmiešalo s tým cukrom, ale určite tie sardinky, to bolo strašné, to bolo hrozné. A to je taká náhoda, že si to ako posledné vyťahol. Tak to je všetko. Dúfame, že ste si to s nami užili. Raz ste si to určite užil. Áno. Tak určite nám zanechajte like a zdieľajte toto video. A budeme veľmi radi, keď dáte aj odber, nech sa to tu rozrastá. A ak sa vám to bude páčiť, tak určite natočíme aj part 2 alebo nejaké ďalšie takéto blbostičky. Takže ideme Ale sa. už nie so mnou. Ale áno s Rasťom. Napíšte, či chcete Rastia. Na budúce budeš ty nám dávať. Tvoje hovno. Jo. Tak čau, Rasťo. Čaute.